Sledujete Jedle. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. V prvom rade by som sa chcel ospravedlniť sledovateľom ohľadom poobedňajšieho živého prenosu a slabúčkeho zvuku. No prinášam vám komplet celú tlačovku aj v postprodukcii s vylepšeným zvukom a dúfam, že tam budete počuť všetko, čo ste v živom prenose nepočuli. Takže nech sa páči, tu máte Tibora Gašpara, podpredsedu Národnej rady Slovenskej republiky za Smer SSD a otázky novináriek, či už ohľadom rekonštrukcie vlády, vzťahy medzi Slovenskom a Maďarskom, tiež ohľadom rokovania budúco týždňového parlamentu. Nech sa páči a vychutnajte si to. Rekonštrukcie vlády a ako teda Smer vnímate ten v podstate už až tlak zo strany Andreja Danka? Ja nemyslím si, že sa chystá priamo v tejto chvíli nejaká rekonštrukcia vlády, ako vylúčiť ju nemôžem, keď raz príde na to, ale sám predseda vlády tvrdil, že nič také nepotrebuje v tejto chvíli. A čo sa týka pána Danka, no sú to tak z môjho pohľadu nejaké hysterické prejavy a tak ako som povedal, v rámci tohto volebného obdobia, ak niekto v rámci koalície nastoluje vo verejnom priestore nejaké problémy, tak je to práve Andrej Danko. My sa to snažíme nejak tak reagovať neúplne otvorene a skôr vnútri v našej kuchyni, ale niekedy sa už nedá. Čiže z môjho pohľadu, ak povedal hneď prvú vetu na svojom tlačovom briefingu, že nechce položiť túto vládu, a na druhej strane 20 minút nakladal, či už na osobu Roberta Fica, alebo pána Tarabu, alebo vôbec vlády, tak neviem, čo si mám z toho vybrať, že čo vlastne, aký je cieľ. Podľa vás je teda Tomáš Taraba dobrý minister? Ja ho vnímam ako manažéra, ktorý zvláda svoju prácu, ktorý prináša aj nejaké výsledky a ak pán Danko tvrdí, že nevie nič o Malinci, nevie nič o zonácii, no tak to je jeho chyba. Veď on mal s tým ministrom komunikovať, on ho priniesol do vlády ako nominanta svojho, do parlamentu ako na kandidátke SNS, takže tomu nerozumiem, týmto výrokom. Prečo myslíte, že taký spor vôbec nastal? Že prečo mu zrazu tak minister Taraba začal vadiť? Toto by som aj ja rád vedel, takže k tomu sa vám neviem vyjadriť. Ma to prekvapuje, pretože mám pocit, že práve s jeho prácou by mal byť spokojný, že vizitka SNS cez ministra Tarabu by mala byť z môjho pohľadu dobrá. Premiér teda hovoril, že by k tej rekonštrukcii mohlo prísť, ak by pán Danko zaručil, alebo teda SNS tú stálu väčšinu, 78. Včera teda aj pán Michalko hovoril, že štátni tajomníci Kufovci si podali prihlášku do SNS-ky a tým pádom, ak by prešli do parlamentu, by bola 77. Bolo by toto zhodné? No, oni by najradšej bolo, keby mohlo byť, ja neviem, 76,5 alebo podobné matematiky, veď realita je jasná. Prihlášku si dal ale aj pán Taraba. Viete, ako to dopadlo? Neprijali ho. 77 to už sme na takom tenkom ľade z pohľadu väčšiny v parlamente, že to musí chápať aj pán Michalko, že to sa môže stať pri hlasovaní čokoľvek. Či už niekto sa pomýli, alebo sú zdravotných dôvodov chýba. Takže pracovať so 77 poslancami, už teraz je to náročné, keď ich je 78. Pán Danko nám potvrdil teda, že pôvodne mal byť nominant na ministerstve kultúry práve Tomáš Taraba. Ak by prišlo k tej rekonštrukcii, bola by toto možnosť? K tomu sa asi nebudem vyjadrovať, lebo keďže na stole nie je zatiaľ rekonštrukcia, aká by nakoniec bola, kto by kde mal skončiť, to by boli len dohady. Ja ešte mám jednu takú podotázku k pánovi Dankovi. Nie je toto už nejaká forma kampane, alebo je to nejaká pretrvávajúca kríza Smer SNS? Ja som to povedal, že samozrejme je to už kampaňovaná nejaká politika predsedu strany. On vníma svoje percentá nejaké preferenčné a robí všetko preto, aby sa odlišilo od vládnej koalície, aby zaujal práve voličov, ktorí volili možno stranu Smer a Hlas, lebo neverím, že toto má zábrať na voličov PSK, alebo možno tých nerozhodnutých. Áno, ale áno, vnímam a spájam to s tým, že vidí, že sa pohybuje dlhodobo pod hranicu 5%, takže robí teraz všetko preto, aby tú stranu zachránil. V mediálnom priestore sa objavujú ale informácie o iných personálnych zmenách. Medzi nimi je napríklad to, že Ladislava Kamenického by mal na ministerstve nahradiť aktuálne šéf finančnej správy pán Kiss a potom pán Kamenický by mal údajne prejsť do NBS-ky. Vy máte takéto nejaké informácie? Myslím, že toto nie je práve otázka, ktorá sa rieši. Tieto konštrukcie som už počul aj ja v minulosti, ale v tejto chvíli, tak ako sme diskutovali, nie je zatiaľ na stole to, že ideme voliť treba z niekoho iného do Národnej banky Slovenska za guvernéra a tým pádom ani žiadne posuny, ktoré by mali byť na ministerstve financií, nie sú aktuálne. A čo sa týka ministerstva spravodlivosti, tam takisto kolovali informácie ohľadom Borisa Suska, teda že by mal skončiť aj na ústavný súd. Toto je v hre? Určite nie.
Ja si myslím, že práve to, že minister teraz dosť aktívne začal predkladať nejaké návrhy zákonov, že to skôr hovorí o tom, že dokončí svoje volebné obdobie na poste ministra spravodlivosti. Keď sme pri tom ministerstve financií, ja by som sa spýtala na možno taký postoj Smeru aj vás. Vyšli nové ratingové hodnotenia takej menšej agentúry, ale teda nesú sa v podobnej retorike ako agentúry Fish. Ako toto vnímate? Tak ako to vysvetlil minister financií vo svojom videu, ktoré som videl, jednoznačne sa môžeme rozprávať predovšetkým o tom, či sa zmení nejak nárok na obsluhu štátneho dlhu alebo vôbec zabezpečenie niektorých ekonomických potrieb pre Slovensko zo zahraničia, a on to konštatoval, že nie. Tie agentúry z hľadiska nejakej výpovednej hodnoty dávajú ukazovatele, ktoré zatiaľ nemenia túto pozíciu Slovenska na trhoch. Tie im dôverujú a myslím si, že sa vie financovať Slovensko v tých istých podmienkach, ako tomu bolo pred rokom či pred 2. Je už dohoda Smeru s Republikou na kandidatúre pána Mazureka v Prešovskom kraji? Nie je. Ja by som to ešte raz konkrétnejšie zadefinoval. My sme hovorili, že taká podpora je možná, ale netvrdili sme, že sa tak stane. Na to je potrebné, aby sa vedenie strany Republika zišlo s nami, aby sme sa o tom rozprávali. Ono to nie je len o podpore tohto kandidáta v Prešovskom kraji. Môžeme sa rozprávať naprieč celým Slovenskom a povedať si, kto a kde podporí akého kandidáta. Najradšej by sme boli, keby sa do takýchto zjednotených podpor v koalícii zapojilo aj SNS, aj Hlas. Otvorili ste v relácii možnosť voľby nového generálneho prokurátora vzhľadom na zdravotný stav pána Žilinku. Myslíte, že pán Žilinka bude tak dlho PN, že bude treba to riešiť? Ja to zopakujem. Bol by som najradšej, keby sa pán Žilinka čo najskôr vrátil do úradu a dovládol svoje funkčné obdobie, aby tu neboli nejaké politické pochybnosti, že ešte sme mu, nedaj Bože, my spôsobili zhoršenie zdravotného stavu. Ale ak by to posledné jeho verejné vyjadrenie malo hovoriť a niečo o tom, že by mala prokuratúra byť dlhodobo bez generálneho prokurátora, a teraz hovorím o období roka a viac, no tak je na mieste otvoriť otázku, čo s týmto stavom. Ešte dominovala tento týždeň téma prorastového balíka. Budúci týždeň na začiatku by mala zasadnúť tripartita. Očakávate, že sa tam nájde dohoda? Asi bude mať každý svoje výhrady k tomu návrhu. Ja som dostal najprv otázku pred týždňom, že prečo sa tripartita do toho nezapojila. Vtedy som avizoval, že určite minister práce sociálnych vecí zapojí do toho tripartitu. Ale predpokladám, že tie opatrenia, pokiaľ sa budú dotýkať či sektora podnikateľského, či to bude sektor zamestnancov, kde sú zase odborári a nejaké zmeny sa im nebudú zdať vhodné, tak určite budú kritickí. Ale na to je to zasadnutie, aby si to tam vydiskutovali, že ako teda urobiť tie opatrenia tak, aby s nimi všetci ako tak boli spokojní. Viem, že je to ešte asi predčasné, ale pani Sáková teda hovorila, že chcú to poslať v zrýchlenom režime potom do parlamentu. Prezident sa už dávnejšie vyjadril, že nebude automaticky podpisovať zákony, ktoré pôjdu veselkáčku. Máte toto možno prediskutované aj s hlavou štátu? On povedal, že nebude podpisovať tie zákony, kde tie dôvody na SLK nebudú. Myslím si, že tu práve je typický príklad zákona, ktorý potrebujeme čo najskôr, takže tie dôvody podľa mňa tam budú na mieste a teda nemám pochybnosť, že by nepodpísal dohodnuté prorastové opatrenia. No, páči, Na môžem? budúci týždeň sa začína Národná rada, čo od nej môžeme očakávať. Sú tam viaceré aj ústavné zmeny, na ktorých zatiaľ vyzerá, že však nie je ústavná väčšina dohodnutá. No v prvom rade sám som zvedavý a očakávam niečo od zmeny rokovacieho poriadku, čo sa týka tej formy rokovania. Na druhej strane tých bodov je opäť veľa. Dúfajme, že tie zmeny v rokovacom poriadku prispejú k tomu, aby sme si vyčistili ešte pred letom všetky tie zákony, ktoré sa tu prenášajú už nejaké to obdobie, vrátane tých opozičných. A čo možno očakávať? No určite bude diskusia pri niektorých zákonoch dlhšia. Hovorím napríklad o návrhu ministra spravodlivosti, čo sa týka občianskeho zákonníka, alebo tá rekodifikácia ako taká. A tá bude určite predmetom dlhšej diskusie a možno aj teda niektoré zákony, ktoré hovoria o zmene systému alebo volieb, alebo teda o tých ústavných zákonoch, ktoré tam máme. Očakávam ale, že budeme rýchlejší pre rokovanie zákonov, než tomu bolo doposiaľ. Očakávate, že aj budete aj pokojnejšie rokovať, hej? Menej emotívnejšie? Ja verím, áno. Zaznievajú síce výroky zo strany opozičných politikov, tuším, pán Matovič sa tak vyjadril, že nič sa nezmení. No tá sankcia, ktorá prichádza, podľa mňa veci zmení. Ja som presvedčený, že mimo neho, možno, že on na tie pokuty má, takže nezmení svoje správanie, ale tí ostatní sa zregulujú. A ešte jedna, ak môžem, zahraničie. Chceš ešte domáce
prácu? Hej, mám otázku od kolegu. Opozícia tvrdí, že Ministerstvo životného prostredia pri zákazke za viac ako 27 miliónov eur uprednostnilo taliansku firmu, hoci slovenský vodohospodársky podnik má mať vlastné kapacity. Je to za vás OK, že dostala priestor zahraničná firma a možno mal by to minister Taraba nejakým spôsobom lepšie vysvetliť? No asi áno, ja o tom vôbec neviem nič. Čiže na to vám neviem vôbec zareagovať. Ak splnili súťažné podmienky a boli lepší a rozhodnutie je v súlade so zákonom, nemám ako dôvod komentovať, len v dnešnej situácii sa hľadá všade zámienka nejaká, ako kritizovať to jedno, či to je túto súťaž alebo akýkoľvek krok vlády. A ešte by som sa spýtala teda na nového premiéra Maďarska, pána Maďara. Zatiaľ navštívil Slovensko, navštívil Poľsko a aj Rakúsko. Ako vnímate toto počínanie? Tak nemyslím si, že obišiel. On v zásade zadefinoval, koho navštíví prvého a presne tieto krajiny aj navštívil. Čo trošku môžem ja vnímať ako možno krok, ktorý nie je celkom šťastný, a to je komunikácia len s predstaviteľmi maďarskej menšiny na juhu Slovenska. Napriek tej ponuke, ktorú dostal v telefonickom rozhovore od predsedu vlády, ak má záujem o skutočne ďalšie rozvíjanie našich vzťahov, tak musí podľa mňa prijať nejaké vlastné rozhodnutia, ktoré budú ukazovať, že má záujem, ale retorika v predvolebnej kampani o Felvideku alebo otváranie Benešových dekretov ako jediný dôvod, pre ktorý chce rokovať so Slovenskom, sa mi zdajú trošku zjednodušené a málo. A zatiaľ sú tie vzťahy také vlažné, že? Aspoň to tak pôsobí na verejnosť. Áno. V zásade vnímam to tak, že obchádza krajiny, kde hľadá podporu na to, aby vo V4 sa otvorila téma Benešových dekretov, a to aj vo vzťahu k Českej republike. Vidíte to, čo sa deje, že sa tam zvolávajú sudeto nemecké zjazdy, a to už vytvára otázky nad tým, že myslím si, že začína hľadať podporu na to, aby sa otvárala táto otázka aj na pôde Európskej únie. Ako sa potom Slovensko k tomu postaví? No, my máme k tomu jasný názor. Domnievame sa, že toto je vec, ktorá by mohla tak zásadne zmeniť situáciu vo vnútri Európy, že by mohlo dojsť ku vnútorným vážnym konfliktom. My sme za to, aby nikto už túto otázku neotváral. A deje sa tak ale na Slovensku, deje sa tak v Čechách. So záujmom jednoznačne hovoriť o Maďaroch v Karpatskej kotline, vrácať možno až pozemky a majetky či Nemcom v pohraničí alebo aj s rakúskym pohraničím v Českej republike, čo sú veľmi nebezpečné hry na to, aby sa rozpadol mier v Európe. Ďakujeme pekne. Peknú sobotu. Tak ste to počuli. Každopádne tieto tri novinárky sa tam predtým stretli, dohodli sa, kto aké otázky bude dávať, ale takto asi vyzerá nejaká novinárska práca. Ja by som sa chcel ešte raz ospravedlniť za poobednejší stream a slabý zvuk. Momentálne ste to mali trošku lepšie. A chcel by som ešte pozdraviť pána Vrátnika z budovy Slovenského rozhlasu. Brutálny človek, dôchodca, dobre sme si pokecali a ďakujem za informácie. Takže iba obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera a prajem vám ešte pekný víkend. Majte sa, ahoj. Informácie z prvej ruky.